ak si chceš upliesť s nami takéto mikulášske nohavice, tak si priprav dve takéto dienka. To môže byť 8, 9, 10 cm, ak by si chcela tie mikulášske nohavice obrovské, tak si môžeš aj 15 alebo 20 cm priemer zobrať. Nám stačí takéto malé na nejakú tú jednu tyčinku, na nejaké tie sladkostičky, nejaký ten banán. Budeš potrebovať bielený pedik a budeš potrebovať červenú šénu na ucho. Budeš potrebovať pedik 5 alebo 6 mm, aby si si mohla upliesť ucho. No a samozrejme ešte pedik prírodný na opletanie. Ak nemáš doma materiál, tak my máme pre teba pripravený balíček, ktorý ti vieme poslať a vieme ti zabezpečiť materiál na pletenie týchto mikulášskych nohavíc. Maj sa krásne, do pletenia.